stredu 30. septembra 2009 sme mali regionálnu výchovu. Boli sme u pani učiteľky Pšitekovej, lebo jej muž Jozef vyrezáva z dreva. Bolo tam nádherne. Ujo Pšitek nám ukázal svoje diela a aj sme sa pri nich odfotili. Ukázal nám, ako to robí a aj nám ukázal nástroje. Napríklad dlato. Každý si mohol niečo pekné vyrezať. Chlapci do dreva a dievčata do gumy. Ujo vyrezával krásne diela. Najviac sa im páčil vyrezávaný slon. Dovolil nám si aj zaplieskať bičmi. On plieskal strašne silno. Veľmi sa nám to všetkým páčilo a veľmi radi by sme tam šli ešte raz. Bol to krásny zážitok. Dúfam, že aj ja niekedy vyrežem niečo krásne. You're smart, 'cause I'm taken by you, taken